Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom novom videu. A to taký menší unboxing na taký menší fan balíček od Kate TV. A ešte by som sa vám chcela strašne ospravedlniť za moje strašné nechty. A tiež sa vám ešte ospravedlňujem za môj hlav, aký taký divný, pretože som trochu chorá. A ešte sa vám chcem ospravedlniť za to, hlavne tebe, Kate TV, že ten balíček je trochu otvorený, ale ja som sa to nejak nepozerala, čo tam je. Ale proste ono to ráno prišlo, mama bola doma, no a nevedela, že to nie, tak to otvorila. A tu máme teda ten balíček, za čo chcem už dopredu poďakovať veľmi. Ale ešte sa vám chcem ospravedlniť za to, že tá kvalita možno bude teraz trošku iná, pretože ten začiatok som natáčala foťákom, ale proste foťák sa mi ľúbil a teraz to musím natáčať iPadom. Ale myslím, že to nevadí, a tá kvalita nie je zlá. Tak ako prvé si z toho vytiahnem, toto je asi nejaký dopis, alebo list, neviem. Každopádne, ale wow, no to je úžasné. Ty prdio, to je nádhera, Ja nemám slov. Úžasné. To je krásne. Lucy a to je tá, to seriálu Outcast Popular, tá Kenita Genevieve, neviem, ako sa to meno číta. Je to úplne úžasné, ja rozmýšľam, že si to niekde vystavím na stenu, fakt strašne ďakujem, to ti muselo dať fakt veľa práce, to je dokonale, ďakujem. Ja sa ospravedlňujem, že za to, aký som mala možný hlas, ale mi sa normálne chcelo plakať od šťastia. Ahoj LPS a girl. To si to spravila asi trošku chybičkou, lebo ja to mám v tom mene na YouTube MH a nie Hama, ale každopádne to vôbec nevadí, mne to vôbec nevadí. Takže aj ja teda zdravím a som veľmi rada, že sme si poslali balíček. Si úžasná youtuberka a skvelá kamarátka. Ďakujem. Prajem ti veľa úspechov a ešte viac odberateľov. Ďakujem. Balíček obsahuje list, bonus, doplnok, áno, plus obrázok. Prepáč, že som ti neposlala LPS, lebo ich mám mal. To vôbec nevadí, proste ľudia, naozaj ja od vás fakt nechcem po vás, aby ste mi posielali LPS, fakt nie, ale ďakujem. Tento list je krátky, lebo už nemám čo písať, no tak ahoj. To vôbec nevadí a ahoj, to je fanúšička Kate TV. Ďakujem aj za tento skvelý dopis. Potom tam máme tieto pašličky, že no, to je fakt pekné. Ďakujem. Ja som aj už mnohokrát skúšala vyrábať tieto mašličky, ale nejak sa mi nepodarili, ale tieto sú fakt pekné, ďakujem. Tam máme... Aha, prosím, rozdal si to pri kamerátku. No jasné, natáčam. A čo tam máme ďalej? Srdiečko. Dosahom girl, to je krásne, len... Trošku chýba, ale mne to fakt vôbec nevadí, to je pohoda. Je to fakt pekné srdiečko, ja rozmýšľam, že to tiež niekde vystavím. Ďakujem. A potom tam máme... To sú asi tie nejaké mini bonusy, to som mi fakt vôbec nemusela posielať, ale každopádne aj tak ďakujem. Tak tie, doplnok. Ja sa na to kúknem. Tie gumičky si tiež určite nechám. No to je krásne, to je ten taký náramok, ten rebríkový či aký, a to je takéto... Jaj! Aha, to... To nemá byť? Neviem, ale... Alebo to má byť toto? No fakt neviem, ale je to fakt veľmi pekné, ďakujem. A ešte tam máme takéto pekné kamienky, za ktoré ti tiež veľmi ďakujem, pretože poslednou dobou ich strašne zháňam. Potom tu máme bonus. Jej, gumičky, tie sú skvelé, ďakujem. A potom... To myslíš vážne? Ako fakt? To je úžasné, ty prečo? Ale je to takýto úplne mega krásny pavúk s korálkou a je to krásne, ty. Dodo, ja rozmýšľam, že si to dám aj nejako na kľúče, alebo niekam si to určite proste vystavím, to je úplne úžasné. Krásne to. To ti musel dať fakt veľa práce, kým si to vyrobila. Ale každopádne tiež strašne ďakujem, lebo to je krásne, to je úžasné. A asi už ako posledné, tu je ešte niečo takéto, mám tu aj... Fakt mega krásne vecičky, tak ako prvé takáto gulička. A potom tam máme takúto guličku, alebo náramok, myslím, že... Áno, to úplne boží farbu. Potom tam máme takéto dve krásne sponky. Ako posledné, takéto mega krásne srdiečko s takouto guličkou nejakou. Ale je to fakt nádherné. Tak a to by bolo teda všetko. Ešte raz ti chcem strašne poďakovať za tieto všetky skvelé vecičky, obrázok, dopis a tak, je to fakt úžasné a vôbec... Nechápem, ako si takéto krásne niečo mohol nakresliť, a takisto nechápem, ako si mohol robiť takéto úžasného dokonalého pavu. Ja viem, asi mi trochu šibá som bláznivá, ale tak snaď, chápete, Tak, ešte raz ti chcem za to poďakovať, je to fakt úžasné a uvidíme sa pri ďalšom videu, tak zatiaľ, pa pa!